Takže vítajte do nového videa, vítam vás Tucňák a po dlhej dobe natáčame video, neverím, počkaj, trošku nesmiem vidieť. Áno, som spočený a jak ste videli už v zábere, je tu so mňou Samo, nový host. Čauko. No a toto by sme mali robiť penalty a každý budeme mať 10 pokusov. A máme trest, že ten, kto prehraje, sa oblieje horúcou vodou. A ten, kto vyhrá, tak sa obleje studenou vodou. Áno, dobre. Tak môžeme ísť na to. No dobre, takže na to, aby sme si rozhodli, kto bude prvý, počkaj sa. Kto bude prvý, tak si dáme hip hop hop. 3, 2, hip hop hop. Hip hop hop. Dobre, kámo, vyberám, že začínaš kopať. Dobre, tak začíname ako kopať ľudia. No, toto bude veľmi ľahúčké. Nechceš vidieť za sebou? Vyššie. Dobre. Kopeme ľudia. Prvá strela. Yes! Škoda! Prvá strela vychytaná. Pozerajte na to. Idem ako kopať. Na ďalšiu stranu toto bude jasný gól. Doriti. Yes. Dobre, je to zase vyrovnané, už ako keby ideme začať. Už je na tretí. Ostrel? Nie na tretí. Počkaj, to do nás. Škoda. Ja som zase v minuse. Toto musím vychytať. Vyrovnať, borci. 3-2. 3-2. Dáme to si dal jednu. Aha, dobre, 2-1. Ideme na to. More, to je nám stalo, že 4. Yes. Kámo! Teraz je také ostatek. Tretie. Kámo. OK. Tu sa dostal kruh. Nevýhoda je, že máme málo brány. Poď. 5. A to nám to brány, takže je to 2-1 a tu Yeah! Áno. Ja som trošku nepovážil dneska. Jáska, 13. To sa nestalo. Hovorím, ale brány. No bohužiaľ. Máme trošku špitné místo. Nemôžeme ísť na štadión do prvého, lebo to máme ďalej. Aby ste ma videli. Aby ste videli, Sapera. 2-2. Je to ľudí počítané, ja sa... Proste. Why?
7. rozstrel. Jedna penálta. 5-2. Kámo, to sme ich teda To bude Pavrša, na toto sa pripravila. Kámo, ne, poď. Aj ty mi potom môžem dať. Kámo, mal by sa piť. On má najväčšie palošoky z triedy. To je koľko to je? 3-2. Je to 3-2. Som nechcel teplú vodu obujovať. Ide 8. penálta. Teraz, keď nedáš, tak to aspoň dokončíme. Ne. A natočíme vám aj teraz. Ideme. Ne! 4-3. A u mne sa kúka. Teraz keď dáš, tak som Kámo, eliminovaný. To je 8. penálta. kámo, teraz keď dá, tak som pod tlakom. Idem ja. 9. penálta. Vyrovnať. Je 3-2, ne? 4-3. Máš Teraz 4-3. porovnať. Tam sa stalo krásnou šibenicou. Som pod tlakom. 4-4. Teraz keď to nedáš, tak ešte pokračujem. Kámo, tak Keď to dáš, tak som v ruči. Drvno! Reálne samé ryb. Kámo, ja nechcem rozstrel. Ideme rozstrel. Tak každý si dáme ešte. Nie, počkaj, to je 10. toto. To je 10. Ja keď teraz dám a ty nie, OK, ďakujem. ne, je 10. Povedz. 10. dáš do rozstrelu. Ale OK. A tak to je to isté. No vlastne áno. Rozstrel. Ideme na to. Rozstrel. Yes! Stále žije moja nádej. Dám mu to. Doľava hore. Som rýb. Kámo, ja som hovoril, že ti to dám doľava hore. Kámo, hrá sa o teplú sprchu. Ja nechcem teplú. Ideme? Ja nechcem teplú. Yes! Na slepicach. Zas pokračujeme. Ideme. Nemáme teplú sprchu. Ani ho nemáme. Idem. Aj si ho nedávam. Som pod tlakom brutálnym. Karám ostúdenú sprchu. Je to tam!
Mám teplú sprchu. Ja mám studenú, takže... Korník, ale toto bolo napínavé, takže neviem, či mi to... Dajte aspoň 15 lajkov na tomto videu. A chceme aj nejakých nových odberateľov, samozrejme, takže 5 nových odberateľov. To je vaša úloha. Takže... Prepáčte, že som trošku natočal, ale ideme na to. Dobre, takže máme tu bohužiaľ môj kýbel, do ktorého napustíme teplú vodu, ale aj tu mám taký trik, počkaj. Máš to? No. Pustíme tú najteplejšiu vodu. Dobre sa tu. Tak tu nie. Takto. No, môžeš dať. Kámo, to sa fakt ideš oblať. Ale není to až také horúce. A dobre, to je pohodička. Je to pohodička. A toto máme pekne bemiška, nachystanú Oh shit. vodičku. A každý si... Dotkni sa. Oh shit. Ale každý... Ale není to až taký brutál, není to až taký brutál. Kámo, vylejme na seba. Kámo, dáme 2 alebo 3. 2. A ty budeš mať krásnu hadičku. Ešte. Ešte? Čo okolo? Nie, to stačí. Ne. Lebo dobre, trošku ťa ušetrím. Sa nebude až taký si myslím. Máme tu krásne teplúčku, ale najprv musíme teda natočiť, ako oblejeme samozrejme snejaké, lebo je tam teplo. Dobre. Kámoško, takže ideme na záhradu, Tucniak si už chystá svoju vodičku. Počkajte, ja mu pekne takto otvorím. No poď. No poď. Kamoško, ideme petardy. No poď. Von pekne na záhradku. A ideš sa obliať. Kámo, ideš na to v tričku? Počkaj, toto má... OK, takže máme tu... Ešte sa to práži na slniečku. Takže máme tu nejaká... A ide asi na to. Počkajte. Dobre, som v plavkách. Aj teraz kameraman je v plavkách. A bohužiaľ vylejem na seba teplúčku, vodičku. No. Je fakt horúca. Či ma na to udia. Počkaj, jak to spravím? Neviem, či to... 3. Jak sa to môže cítiť? 2. 1. Že teraz ešte to dajme na bok a pustíme to. Teraz je to tu studená, ale keď počkáme, tak bude studenejšia a studenejšia. Takže mohli by sme aspoň trošku počkať, nie až tak, aby sa neminula celá voda, viete. To je moc také. Podľa mňa to je už v pohodičke. Áno, dobre, daj ten kyblík. Kámo, to je doplná, do 3 ako tebe. OK, dobre. Kámo, lebo aj dnes, keď hodíš na seba studenú, tak na tomto teple to bude akože docela výrazné. Už to ide. Kámo, podľa mňa takto sme to dali k tebe. OK, môžeš? Kámo, odneseš to. Ja to odnesem, ak sa radím. Chyť asi za toto. Kámo, to trošku ide. Drž to normálne. Držím, aby to nebolo naklonené. To list umíme. Ideme. Je to tam. Drž to rovno to drž. Čo to drž? Nie, počkaj, pustí to na zem. No, ale nie, ešte tam máš toho veľa. No, hoď, pokračuj.
Pokračuj v ceste. Kámo, Áno, je to tam. Počkaj, ale rýchlo, aby sa neoteplila. 3. kámo, ideme do tieňa. Ty sa budeš mať. Tam ideme do Čína. Kámo, ja nechceme sa. 3. Tak jak ja. Pá. No čo, je ti zimka? Ani neviem. Kámo, som docela rád reálne. Tak to treba ešte ten druhý, aby si zaslúžil víru. Bohužiaľ. Kámo, a vieš čo? Ja som challenge man, ja dám 3. Ja dám 3, kámoško. OK, no, dovolím ti to. Ideme napustiť môj druhý kyblík. Že teraz ide napustiť Míša svoj druhý kýbel. A čo, aj ty budeš challenge man a dáš 3? Ne. OK, radšej klasika. Ale keďže nemôžeme to napustiť z umývadla, lebo sme moc rozliali, tak napustí tam studenú a toto je samo o sebe úplne horúce, úplne že vrele, takže tam si to oteplí. OK. No trošku to musíme to zvyknúť. Ešte trošku. Máš vodotesný telefón? Stačí. Okáčko. Ideme to dať zohriať, takže uvidíme sa, keď sa poďobie. Začíname timelapse. Môže to byť timelapse. Ale musíme povedať, že sme zmenili plány. Bohužiaľ. Sme museli zmeniť plány, pretože... chápete. Ale challenge je challenge. Takže sme si dali namiesto toho úplne ľadovú obidvaja. A to ideme na seba vyviať. Fakt? Áno. Takže, Miško, môžeš ísť na to. Fakt? Ale ja nechcem úplne ľadovú. Kámo, Dorici, tak počkaj, to sme sa nedohodli. kámo, challenge je challenge. Ja to spravím tiež. Ale Tebe sa to ešte aj trošku vyjerievalo na viete, jaká ľadová, ty kokos je? Počkaj, kámo, Táto ja si voda? omlačím ruky, otestujeme. Pôjde, ne? No. Úplne v pohode. Úplne v pohode. Ja vám to idem krásne natočiť. Takže ide na to, chlapák. Ľadový kýblik. Musíš sa pretočiť, kámo. Takže tu nejak musíš si trošku emócie dať. 3, 2! 1. Ty vole, ľadovúčka! Trošku, no. No tak teraz musím ísť na to, bohužiaľ ja, takže uvidíte sa pri napúšťaní. A tam teče ľadová voda. To bola studené. Seriózne? Stačí. Pohoda. No, no. Ideme na to, no. Tri. Kámo, to je ľadové, počkaj. A tu vládne. 3, 2,
som to vedel na seba. Máš teraz dobrý pocit. Ja už to mám skombinované s tou teplou. Takže toto bol fakt brutálny trest, takže vás poprosíme like a odber. Tebe sa to skombinovalo aspoň s teplou vodou, kámo, ja som mal len ľadovú. Ja som si neužil, no čo už, takže dajte like a odber. Čau.